Viete čo, aj také úplné maličkosti nás vedia veľmi zmeniť. Keby si poviete, že každý deň prečítate jednu stranu z knihy. Jednu stranu. Keby tá kniha má 365 strán, čo pravdepodobne bude, alebo taký priemer knih je 180 strán, tak máte za rok prečítanú jednu knihu. V takom bežnom prípade dve knihy za rok. A keby začnete cvičiť na 15 minút, 15 minút, nie viac, 15 minút, trikrát za týždeň, tak tiež vám to mení život, pretože to malé rozhodnutie sa nabaluje potom na to predošlé malé rozhodnutie, spolu to tvoria nejaké väčšie a väčšie rozhodnutia a to vám vie stále viac a viac meniť život. Ja fakt nemám rád výhovorky alebo ľudí, ktorí sa vyhovárajú. Keď mi niekto rozpráva, že nemá čo cvičiť, 15 minút má každý, pretože väčšinou, alebo tí ľudia, ktorí rozprávajú, že nemajú čas, aj tak vedia sedieť na Instagrame pol hodinu. Aj neviete, ako tá pol hodina ušla. Áno, môžeme si rozprávať, že chceme nejaký relax, oddych, lenže dá sa oddychu aj relaxovať aj aktívne. A ľahký, príjemný tréning vás skôr zregeneruje, než nejako dojíči. Takže sú to výhovorky. Výhovorky ľudí, ktorí rozprávajú v kuse, že chcú niečo zmeniť, že chcú začať podnikať, že chcú zmeniť prácu, že chcú začať cvičiť, že chcú schudnúť, že chcú konečne vybudovať nejaké sebavedomie, lepšie držanie tela, zlepšiť si telo a zdravie a nič nezmenia. Sú to ľudia, ktorí iba hľadajú výhovorky a nevidia tie riešenia, ktoré im aj veľakrát dám, poviem im o nich. Keď niekomu poviem riešenia, akými alebo spôsoby, ktorými môže vyriešiť svoje problémy alebo otázky, a on to neurobí, tak ja prestávam sa snažiť pomôcť, strácam dôveru v toho človeka, strácam nejakú chuť od neho brať a kedykoľvek nejaké rady. Sa takto zamknem pred ľuďmi veľakrát, čo neviem, či je dobré, správne, ale o tom som nechcel hovoriť. Iba o tom, že mnoho razy, alebo väčšinou máme tie riešenia pod nosom, tie malé rozhodnutia stoja pred nami a je len na nás, či ich spravíme. Takže ak váš život bude vyzerať každý deň rovnako, rovnako vstanete, rovnako si umiete zuby, rovnako sa najete, pijete rovnako kávu, idete rovnako do práce, proste celý život je rovnaký každý deň, tak váš mozog sa nemení, vaše návyky sa nemenia, vaše správanie sa nemení a váš život sa nemení. Musíme robiť nejaké rozhodnutia, nejaké zmeny na to, aby sa ten náš život vedel zmeniť. A každé jedno rozhodnutie, každá zmena vytvára ďalšiu zmenu a jedno ovplyvňuje druhé. Takže vy, ak zmeníte nejakú malú vec alebo niečo bežné, niečo, čo je z vášho pohľadu úplne, že to čo je, tak aj tak vytvárate nejakú zmenu vo vašom živote. A každá zmena potrebuje nejaké momentum, nejaký čas, ktorý bude potrebný na to, aby sa tá energia nazbierala a niečo zmenilo. Takže urobte nejakú malú zmenu, nejaké malé rozhodnutie a to malé rozhodnutie bude možno niečo, čo prinesie veľké výsledky.